Neustále diskusie so svojimi známymi či príbuznými ma viedli, aby som urobila ešte i toto video, ktoré sa týka mlieka. V dnešnom videu vás chcem previesť všetkými možnými chorobami, ktoré môže spôsobiť konzumácia kravského mlieka a mliečnych výrobkov. Takže poďme na to. Mlieko je už roky kontroverznou potravinou. Napriek tomu mnohí ľudia stále veria, že mlieko je v každom prípade zdravé. Rôzne štúdie však ukazujú, že mlieko má potenciál spôsobovať aj choroby. Najmä ľudia s chronickými ochoreniami sa často zrazu cítia lepšie, keď sa najskôr na niekoľko týždňov vyhnú mliečnym výrobkom. Mlieko obsahuje veľa vápnika a vápnik je zase dobrý pre kosti. To však neznamená, že mlieko je dobré pre kosti alebo je inak zdravé. To je ale práve to, čo predpokladá polovica sveta a čo je skutočný omyl. Už v apríli 2009 bola v časopise Osteoporosis International publikovaná štúdia, ktorá ukázala, že hustota kosti u vegániek bola úplne identická ako hustota kosti u normálne sa stravujúcich žien. Samotné mlieko teda nemôže byť zodpovedné za zdravé kosti. Rovnaký názor zastáva aj najnovšia štúdia z októbra 2014, v ktorej švédski vedci pod vedením profesora Karla Michaelsona napísali, že mlieko je pre kosti s najväčšou pravdepodobnosťou úplne zbytočné, čo zase znamená, konzumáciou mlieka nemôžete zabrániť osteoporóze ani zlomeninám kostí. Áno, mlieko by sa malo konzumovať skôr striedmo, ak vôbec, pretože by mohlo dokonca i zvýšiť riziko zlomenín kostí. V ďalšej štúdii sledovali vedci viac ako 60 000 žien a približne 45 000 mužov v priemere 11 rokov. V priebehu štúdie utrpelo zlomeniny kostí približne 17 000 žien a 5 000 mužov. Mohli by sme si myslieť, že zlomeniny kostí sa prednostne vyskytli u tých, ktorí konzumovali málo mlieka, ale nebolo to tak. Profesor Michaelson a jeho tím z Karolinska institúte v Štokholme nemohli v žiadnom prípade potvrdiť, že zvýšený príjem mlieka znižuje riziko zlomenín kosti. Naopak, konzumácia mlieka v tejto štúdii dokonca zvýšila riziko osteoporotických zlomenín. S každým jedným pohárom mlieka denne sa u žien zvýšilo celkové riziko zlomenín kostí o 2% a riziko zlomeniny bedrového kĺbu až o 9%. Vedci u fanúškov mlieka pozorovali nielen zvýšené riziko zlomenín kosti, ale aj skoršie úmrtia, čo presnejšie znamená, že práve tí ľudia, ktorí si mlieko mimoriadne obľúbili, zomreli predčasne. Riziko úmrtia sa teda zvyšuje so zvyšujúcou sa konzumáciou mlieka. Viac ako 3 poháre, teda v priemere cirka 680 ml mlieka denne, zvyšovali riziko úmrtia najvýraznejšie. Tento účinok bol výraznejší hlavne u žien, čo ukazuje, že neuvážené môže byť odporúčať ženám v menopauze konzumovať veľké množstvo mlieka, aby boli chránené pred osteoporózou. Tieto zistenia však nie sú až také nové. Minimálne od roku 1997 sa v štúdii Nurses Health Study, ktorá je štúdia zdravotných sestier, ukazuje, že konzumácia mlieka nemá žiadny pozitívny vplyv na hustotu alebo stabilitu kostí a dokonca môže zvyšovať riziko zlomenín. V štúdii profesora Michaelsona ukázali analýzy krvi konzumentov mlieka zvýšenú hladinu zápalov, ako aj oxidačného stresu. Zápalové procesy v kombinácii s oxidačným stresom sú však začiatkom takmer každého ochorenia. Či už ide o vysoký krvný tlak, arteriosklerózu, cukrovku, artritídu, osteoporózu, neurodermatitídu, syndrom dráždivého čreva, alergie, chronický zápal dutín, Parkinsonovú chorobu, zápalové ochorenia čriev, Alzheimerovú chorobu, rakovinu alebo čokoľvek iné.
Podľa údajných odborníkov by deti a dospievajúci mali konzumovať veľa mlieka, aby sa tak mohla vytvoriť stabilná štruktúra kosti. Doktorka Diane Feskanichová a jej tím z Harvardskej univerzity v Bostone však v roku 2013 zistili, že zvýšený príjem mlieka v tínedžerskom veku má negatívny vplyv a zvyšuje riziko zlomenín bedrového kĺbu v neskoršom veku. To však nie je jediná nevýhoda mlieka, s ktorou musia deti neskôr počítať. Konzumácia mlieka pravdepodobne zvyšuje i riziko vzniku cukrovky prvého typu v detstve. Viaceré štúdie poukazujú na súvislosť medzi cukrovkou prvého typu a konzumáciou mlieka. Cukrovka prvého typu vzniká ako autoimunné ochorenie, keď sa imunitný systém zrazu domnieva, že bunky pankreasu produkujúce inzulín sú nebezpeční nepriatelia, ktorých treba okamžite zničiť. Keďže ústredie imunitného systému sa nachádza tak povediac v črevách, zdravie čriev zohráva dôležitú úlohu pri vzniku autoimunných ochorení. Zdá sa teda, že bielkoviny v mlieku, najmä tzv. beta-kaseín A1, majú negatívny vplyv na črevné prostredie a tým podporujú podráždenie imunitného systému, rovnako ako cukrovka prvého typu. V súlade s tým iná štúdia ukázala, že dojčenie materským mliekom môže chrániť deti pred vznikom tejto cukrovky prvého typu. Dôrazne sa preto odporúča nepodávať dojčatám výrobky z kravského mlieka alebo dojčenskú výživu na báze kravského mlieka, ale jednoducho dojčiť. V inej štúdii sa diskutovalo o tom, či je veľmi pravdepodobné, že u detí alebo dojčat vyvoláva mlieko úplne iné reakcie ako u dospelých. U detí by kravské mlieko mohlo preprogramovať uvoľňovanie telu vlastných hormónov takým spôsobom, že by to v dospelosti mohlo viesť k rakovine alebo srdcovým ochoreniam. To však nie je všetko. Mlieko ovplyvňuje zdravie detí ešte i úplne iným spôsobom. Mlieko je jedným z hlavných dôvodov, prečo mnohé deti neustále trpia infekciami dýchacích ciest. Kašel, prechladnutie, horúčkovité nachladnutie a zápaly stredného ucha. Častý výskyt astmy u niektorých detí je tiež spôsobený nadmernou konzumáciou mlieka. Riziko týchto ťažkostí sa zvyšuje so stupňom spracovania mlieka. Čím je konzumované mlieko prirodzenejšie a kvalitnejšie, tým sú jeho konzumenti zdravší. Napriek tomu sa surové mlieko vždy nedoporúča. Úplne neupravené surové mlieko, ktoré sa plní do fliaž, tak povediac priamo po nadojení, môže byť skutočne kontaminované prirodzenými baktériami. Na jednej strane však ide len o prirodzené baktérie kravského mlieka, ktoré nespôsobujú temer žiadne problémy. Na druhej strane môžu byť prítomné aj škodlivé patogény, a to tým viac, čím menej vhodne je krava chovaná. To znamená, čím častejšie je krmená koncentrovaným krvivom z geneticky modifikovanej soji a kukurice, čím menej pohybu má a tiež podávanie rôznych antibiotík. Na druhej strane surové mlieko z vhodného chovu s pasením a prirodzeným krmením nepredstavuje takmer žiadne riziko, pokiaľ neberieme do úvahy, čo všetko sa dnes rozprašuje z lietadiel do povetria a padá na naše lúky. Ľudia sa dnes obávajú chorôb súvisiacich s mliekom ako v stredoveku. Listeriózy, tuberkulózy a EHEC, a to napriek špičkovým technológiám v stajniach a dokonalým systémom dojenia. Štúdie už dávno preukázali, že deti, ktoré žijú na vidieku a pijú prevažne surové mlieko, majú až o 30% nižšie riziko ochorenia na respiračné infekcie ako deti, ktoré dostávali alebo dostávajú upravené mlieko. Ak sa surové mlieko pred konzumáciou zohrieva, riziko ochorenia detí sa výrazne zvyšuje. Ak je mlieko len pasteurizované, deti sú už náchylnejšie na ochorenia ako deti pijúce surové mlieko, nie sú však až tak choré ako deti, ktoré pijú UHT mlieko. Ak však deti pijú UHT mlieko, často trpia celým radom dnes bežných detských problémov ako horúčkové infekcie, zápaly stredného ucha, infekcie dýchacích ciest, prechladnutie a kašel.
Iné okrajové faktory, ako napríklad strava detí, sa v príslušných štúdiách zrejme dali vylúčiť ako ovplyvňujúce parametre. Jednou z týchto štúdií je veľmi nedávna tzv. Dlhodobá štúdia nazvaná PASTVA, ktorá bola uverejnená v októbri 2014 v časopise Journal of Allergy and Clinical Immunology. Na tejto štúdii sa zúčastnilo približne 8 000 detí z Rakúska, Fínska, Francúzska, Nemecka a Švajčiarska. Približne polovica z nich žila na farmách. V prvom roku života bola deťom imunologicky vyšetrená krv. Ukázal sa jednotný obraz. Presne tak, ako bolo povedané už pri iných spomínaných štúdiách, mlieko zvyšuje aj markery zápalu, teda hodnotu CRP v krvi detí. Deti, ktoré pili UHT mlieko, mali oveľa vyššie hodnoty CRP ako deti, ktoré pili surové mlieko. Ak sa teda zamyslíme nad súvislosťou medzi vysokou hladinou zápalu a rozvojom chronických ochorení, ako je napríklad astma, môžeme sa len čudovať, ak sa deťom s astmou dôsledne i naďalej podáva ich každodenný pohár mlieka, po ňom nasleduje možná ešte napríklad jogurt a mnohé iné mliečne výrobky. Pritom by im veľmi prospela bezmliečna strava. Ale sotva naši noví občania tejto planety prežili svoje detstvo s nespočetnými prechladnutiami a zápalmi stredného ucha, čaká ich v puberte ďalšie zlo z mlieka. Mlieko sa vo viacerých štúdiách spája tiež so vznikom akné. Výsledky výskumov ukazujú, že konzumenti mlieka majú oveľa väčšiu šancu na vznik akné ako dospievajúci, ktorí mlieko radi nemajú a teda ho nepijú. Mlieko spôsobuje veľmi vysoké zvýšenie hladiny inzulínu. To následne ovplyvňuje ďalšie mechanizmy v tele, ktoré môžu v konečnom dôsledku viesť k vzniku akné. Ale nebojte sa, vážení občania, vedci už pracujú na riešení tohoto problému. Nie, aby povedali pravdu o mlieku, ale píšu asi takto. Odstránenie inzulínotropnej reakcie vyvolanej srvátkovými bielkovinami v mlieku bude najdôležitejšou úlohou budúceho výskumu v oblasti výživy. Inými slovami, budú zase vymýšľať nové lieky na problém, ktorý sa dá veľmi rýchlo vyriešiť tým, že prestanete piť mlieko a jesť mliečne výrobky. Bohužiaľ, mlieko nemá negatívny vplyv na pokožku len prostredníctvom zvyšovania hladiny inzulínu, ale i prostredníctvom viacerých iných faktorov. Mlieko zvyšuje i riziko rakoviny, takže najbežnejším postupom pri akné je úplne sa mu vyhnúť. V prípade chronickej hnačky bez identifikovanej príčiny je to tiež najlepšie opatrenie prvej pomoci, aspoň dovtedy, kým sa nevylúči možná intolerancia laktózy. Zaujímavé je však, že ako neznášanlivosť mlieka sa uznáva len neznášanlivosť laktózy. Hoci sa to týka takmer 75% svetovej populácie, podiel ľudí s intoleranciou laktózy v Európe je oveľa nižší, asi len 10%, a preto nie je taký častý ako napríklad v Afrike alebo v Ázii. Ľudia s intoleranciou laktózy sú vraj z genetických dôvodov schopní nesprávne tráviť mliečny cukor, teda túto laktózu, obsiahnutú v mlieku. To vedie k nepríjemným príznakom, ako sú plynatosť, krče v bruchu, hnačka alebo bolesti hlavy. Už na začiatku som povedala, že mlieko môže skrátiť náš život, pretože podporuje chronické zápalové procesy a tak pripravuje pôdu pre mnohé ochorenia. Ukázalo sa tiež, že aj niektoré typy rakoviny sú spôsobené chronickými zápalovými procesmi a preto sa rakovina šíri rýchlejšie, keď sú mlieko a mliečne výrobky často na jedálnom lístku. Ako je známe, úlohou mlieka je, aby dojča, ktoré ešte nie je schopné prijímať pevnú stravu, mohlo byť zásobované všetkým preto, aby mohlo rásť. Mlieko obsahuje rôzne tzv. Rastové faktory. Kravské mlieko ich obsahuje viac ako napríklad ľudské materské mlieko, ale práve tieto rastové hormóny majú nežiaducí vplyv na rast rakovinových buniek, v skutočnosti môžu podporovať rast rakoviny. Jedným z týchto rastových faktorov je tzv. Inzulínu podobný rastový faktor IFG-I. Spája sa najmä s týmito typmi rakoviny, ako je rakovina prsníka,
rakovina prostaty, rakovina vaječníkov, ale aj už vyššie spomínané akné. Okrem toho je mlieko, ktoré sa dnes vyrába takmer továrenským spôsobom, prirodzene silne kontaminované hormónmi. Mlieko z priemyselného chovu napríklad obsahuje príliš veľa estronsulfátu. Ide o estrogénovú zlúčeninu, ktorá je podozrivá z toho, že spôsobuje rakovinu semeníkov, prostaty a prsníka. Mlieko z tradičnej výroby má oveľa nižší obsah hormónov a príčina je skrytá v oveľa kratšom období dojenia. Moja rada teda pre vás je, ak trpíte chronickými ochoreniami, vylúčte mlieko a mliečne výrobky zo svojho jedálnička a vyskúšajte si, ako sa potom budete cítiť. Pokiaľ sa vám moje video páčilo, dajte mi like, napíšte mi komentár, šírte toto video alebo sa zapíšte na odber. Nemôžem síce pochopiť, prečo mi YouTube pri tomto malom kanále i tak berie hlasy, ale tak to holt je. Majte sa krásne, ďakujem vám za pozornosť a teším sa do budúceho videa.